stále voľný robiť, aby plato mohla robu ťažiť a tak to len dobiť a pred ľuďmi ospravedlňovať, že chcem vykorisťovať, aby vedela ukazovať, aká komočná viedy, aby to chceli všetci, aby sa poblazili hlavy, aby sa tu zvládili tie davy, ktoré sa tu dostali, čo prišli v Bratislavy, ktoré sa odpalovali, lebo nemali stavy. No takže čo sa stalo, že prečo sa to všetko dojebalo, prečo sa veci kazia, ľudia sa tu napadajú, snasilňujú, zavražďujú, ale veci pochybujú, že sa to tu lepšiemu zlepší, lebo to už stále bude horšie, nečudujem sa, lebo štát ťa zdiera úplne do dna, minimálny príjem, minimálna mzda, no tak poser sa aj do dna. Chcú šetriť na nás, tí politici, no im ide príjem a je to tu v rici. Oni majú plné peniaze a majú tu lova a ukazujú, že vraj toto je sloboda, demokracia, dnešný systém, kde žijeme. No vlastne čo sa tu k aké veci dopracujeme, nepochopíme, lebo nerozmýšľame. Oči jasne pred realitou zatvárame, že prečo deti hľadujú v Afrike a niekto v McDonalde napcháva sa, lebo je to tak a je to pravda, ktorú vám poviem do očí, keď vám to tu skočí, keď nohy si tu rozkročí. No tak nepočúvajte tieto blbé tristy, keď sa ti to nepáči, tak zežera si hlisty. Je to realita, ktorá vniká ti do tváre, buzerám, tak vypadni tam fajčkáre. No tak sa maj a repuj tuto s nami, nebuď odidený, uži si aspoň troška stavy a premýšľaj nad sebou a okolo seba pozri sa, lebo za chvíľu nebudeš mať ani chleba, lebo táto demokracia, kapitalizmus vyžerú ťa doslova a bude to rasizmus a budeš odsudzovať ľudí, lebo tak to je všade naokolo. No tak čo sa to tu deje, no tak prečo zatvárajú oči ľudia pred tým, čo sa tu deje, keď bol si aj si za tým, keď pozeráš na to, hľadíš, ako sa tu veci stali, že všetky veci sa dojebali. No tak už nerozmýšľaš, nepremýšľaš, lebo si užívaš svoj život a iba na seba myslíš, keď sa tu chytíš, pred zrkadlom pozeráš. No tak si sa mal tu pozerať, no sa pozerať, bije bami lúzera. Čistá plova, čistá stoka do očí ti priamo bije, lebo keď to príde, no tak človek tu to už nežije. Zrazu to tu znie, vymrie tu všetko ako bolo, čo sa stalo, keď sa to nám všetkým dojebalo. No tak nevadí, lebo počúvaš len tú svoju slohu a celý život užívaš iba jednu vetu a to je, že žijem ďalej, žijem. Nepostavím sa, nebudem bojovať, lebo pijem, lebo to je smiešná myšlienka týchto ľudí, ktorí tu tvrdia a dačo tu smrdí. Je to faloš, ktorá naokolo všade je. Každý ťa za chrbtom odsudzuje, do očí ti to však nepovie, lebo 50% falošných ľudí je na celej zemi, lebo to je tak. Nezmeníš to, lebo je to holý fakt. Nevieš s tým robiť nič, kým sa nepostavíš a nebudeš, preto niečo aj neurobíš.